Takže, dneska sme otvorili naše kúpalisko. Už to môžete vidieť otvorené, to je plavčík. My sme tu traja vodci. Tento predáva listky, tento stará o túto kvetinu a tento sa stará o túto kvetinu. Toto sú stoly, to sú čašníci, kuchári. A čakáme, kým niekto príde a samozrejme nezabudneme na nášho chlapíka, ktorý sa stará o našu krásnu studňu. A čakáme, kým niekto príde. Miauky, miauky. Dobrý deň, kde sa u vás dá kúpiť lístok? Dá sa kúpiť lístok tam. Dobre, idem. Dobrý deň. Chcel by som si kúpiť lístok. Kľudne. A aký by ste chceli? VIP na 2 hodiny? Alebo nie VIP na hodinu? Viete čo? Čo by som ja povedala? Neviem. Pesničky. OK. Takže, teda, vy by ste chceli si kúpiť VIP. Áno, dobre. Tu nám máte peniaze. Ďakujem. Dobre, najskôr idem do baru. Idem k tomuto veľkému stolu. Už je tam niekto. Dobrý deň. Dobrý deň. Chcela by som... kde máte menu? Tak ja by som poprosila vineu. Červenú alebo bielu? Červenú. Tu na. Takže, to je všetko? Áno. OK. Dovidenia. Tá vina je dobrá. Dobrý deň, pán Unicorn. Koči si tam kúpiť lístky. Dobre. Dobrý deň, kúpil by som si lístky. Dobrý deň. Takže vy chcete VIP alebo VIP je na 2 hodiny a nie VIP je na hodinu. OK. Takže teda chcete nie VIP. Áno. OK, takže mám na hodinu. Dobrý deň. Môžete si sadnúť k vám? Jasne. Zákazník. Dobrý deň. Čo by ste si prosili? Ja by som si prosila asi vodu. Dobre. Tu máte vodu. Dovidenia. To je dobré. Dobrý deň. Môžete si k vám sadnúť? Jasne. Takže. Tu je teda nový zákazník. Dobrý deň. Ja by som si dal to mlieko asi. OK. Včela mlieko, to je trocha divné. OK. Takže chodí to tu dosť dobre. Dobrý deň. Prišiel som ja, ryba. Ahoj, Fredo. Ty si tu už tak dlho nebol. Ja viem. Mňa to nezaujíma.
Chcem zadarmo lístok. No dobre, ale len na 30 minút. Na hodinu! Čo si za kamaráta? No dobre, tak na hodinu. Chcem vodu. Vodu si istý. Neviete čo? Dajte mi hocičo. Ďakujem. La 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 la. Fuj, švab. Dobrý deň. Ja by som... Ja ešte neviem, čo si vyberem. Dobrý deň. Ja by som si asi vybral... toto. Víno. Dobre. Ok, užívame si to tu. La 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 la. Dobrý deň. Kúpil som si lístok. VIP. Ok. Tak. Už si toto užívame. La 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 la. Dobrý deň, som pán Tigrik. Chcem si kúpiť lístok. Dobre. Ja budem chillovať, ja tu budem proste pozerať. Nechcete ísť sa kúpať? Mačky nemajú radi vodu. Ok. La. Dobrá pesnička. Dobrý deň. Fuj, kryžiak. Chcel by som na hodinu lístok. Ste si istí, že na hodinu? Áno. Dobre. Tu na peniaze. Dobrý deň, môžem si k vám sadnúť? Jasne. Tak. Ste všetci spokojní? Jasne, je to tu úplne dobré. Môžem si zaplávať? Jasne, že nie. Ty tu pracuješ, nemôžeš len tak plávať. Môžem. Ja som líder. Nie. No dobre, choď si chvíľku zaplať. Okay. Môžem ísť aj plávať? Dobre. OK. Ja som prišla sem od toho, aby som išla plávať. Ja viem, že nemám rada vodu, ale idem to skúsiť. Ja plávem, konečne. Ja plávem. Dobre. A ja pôjdem už plávať. Ja neverím. Ja sa tak znášam. No, neplavem, ale znášam sa. Ja by som si šiel veľmi rád zaplávať. Choď si zaplávať, mne je to úplne jedno. Vyzerám to pekne. Ja som štýlový. Šípka. Ja nepôjdem plávať, určite nie. Ja som ryba, od toho tu plávam. Ja plávam pod vodou. Ja som pavúk, neznášam vodu, ale idem plávať. Ja plávem. Ja idem im odniesť toto. Dobrý deň, pani, nechcú by ste si ísť zaplať? Nie, ja tu budem chillovať. Dobre. Dopočuť. Čo teraz? Delfín? No? Mám problém. No? Nemáme lehátka. Jo, my sme takí hlúpi. Nemáme lehátka. Čo teraz? Musia byť vôbec nejaké lehátka? Spravíme saunu. To bude sauna. Páska. Tak naplníme to vodou a dáme tam bublinky, je to easy. Sauna.
Dobre. Dobre, ja môžem vám niečo odniesť? Jasne. Ja by som išiel si zaplávať. Dobre. Takže vám môžeme odniesť? Áno. Tak aj ja odnesiem dačo. Sa to vylialo. Ešte, že tam nič není. Máte tu aj ako jedlo? Jasne, že tu máme jedlo. A čo si prosíte? Máte aj hrušku? Jasne, že máme hrušku, pozrite. Jaká perfektná. No ja už som dopila tú vinu. Okay. A máte čipsy? Jasne, máme všetko. Máte chleba? Jasne. Máte Doritos? Jasne. Bro, koľko toho ešte máte? Máme pizzu, máme nejaké koláče, máme jablko, pukance, máme hotdog, máme všetko, čo chcete. Dokonca aj paprikové čipsy. Dobre. Určite dám 5 hviezdičiek. Dobrý deň, prišiel som sem. Kúpim by som si listok VIP. Okay.